Takže čus pri, to je Erwin, čus pri piatom let's play z tejto hry Game SFK. Pretač, to som povedal SFK, nevadí. Ideme na náš klasický S1, kde stále začíname, ideme na Kermit 100, vidíte, že máme up, Dobre, ale tu som ináč už pozeral, takže tu vôbec nebude. Dáme si tu. Mohli by sme skúsiť, tu sa mi zdá. Vlastne tu nemám už toto, to pozeral. Takže si to môžeme dať na menu. Raz. Musíme dať, ale vlastne to sme asi dáme to samé. Skoro. Dáme smietky stráž, dáme si do 7. Počkaj, nie. 4. tak. Máme tu nový server, či nový svet, nového hráča, od sponzora, takže na S10, musím takto hovoriť takto potichu, lebo moji rodičia spia už. Na S10, sme len 95, už máme, ale keď som si dal, lebo ja som chcel skúšať, len som to celý baglo, chápete? A ešte na tom S1, viete, kde som toto, ja som znovu dala pozemko, ja som ho dal po 20 kubičkách a proste našťastne padol. Ja som sa skoro, bože, chápete, ja sa s ním tak skúsi tomto a mi padne proste našťastie. Tak to by som radšej, complete 2, padem complete 3. Dáme tu som ináč minulé dal skoro. Máme tu hubičky, vidíte. Poďme na to 40 centík. Yes! Dole. 96. Pre ja. Môžeme si skúsiť. To by mohli. No, skúsime ešte raz. Patrzcie, to mamy. Nas daje. Chodź. Jest. Być? Nie. O, idzie to ako. Mamy tam szansę. Keby aj toto padlo. To môj kamoša tak by sa potešil. Ako išlo by to, keby som dal pár kritikov. Nie. Kritik, nie. Ja tak skúsim na budúce. Máme tu trošku baglo. Takto, dáme si tu S19. Asi preto netočím z tých ostatných účtov, lebo tam už mám aj tuhu, všetko spravené, takže by mi to bolo na nič. Takého, tu som ináč už dneska asi pol centa. Hej, to som už pozeral, takže tu mi nebude. Môžem si tu skúsiť dvakrát padlinko. Dobre, dávame, nevadí. Ideme ďalej. Máme tu na S8 nášho Boskillera. Tak, dáme sa tu, ideme tu niečo, to som pozeral. Tento to som nepozeral. Je to blbé, niečo mi to vyskočilo, zrušíme to. Namiesto tu namiesto tu trošku nepíše, keď sa chcete niečo čo pýtať do pošty, odpíšem. Tu môžeme si dať nejaké procentko, tam to dá. Dali sme ho, to neho dávame, ale mohli by sme ho ako dať
tam šanca. Počkaj, ne, nedáme to. No, takže dáme si tu. Radšej si tam tu skúsenosti bude mať. Tak. Poďme sa presunúť na náš účet S4, kde máme nášho Exista. Postavám, lepšíme si to trošku. Tak. No. Tak budeme si to ešte trošku uličky. No tak nedáme. Tak a presunieme sa na S21, kde máme nášho Exista. A tak. Tak, to trošku zlepšíme. Tak a môžeme sa ísť do podzemka, ktoré už za chvíľu by sme mohli dať. Abo teraz. Padne to. Dali sme toho výborne. Škoda, že nie je pík. Nemôžem kričať teraz. Tak si to mám blbé. To nedáme už. Takže dáme si to skúsim určite. A presúvame sa na ďalší účet, tiež od môjho kamaráta. Tiež z toho istého na S10 tiež, v tom istom spolku. A je level 230 a sa volá Tomit. Takže možno aj s ním začnem natáčať video. No, má sice nový album, ale ja sa o album nestarám. To si to nevadí, už tu mám mestského strážcu. Počkaj, dokoľko je? 6.39, ja si ho zruším, to mi dalo. To si dám tak. Môžeme si to na čo? Tu bol skúšať, on tu bol nedávno. No nevadí, takže si dáme si nič takého. To sa nechce nič, takže môžeme si tam asi heliky, máme všetké heliky, takže by mohla padnúť pozemku, už máme tam väžu, toho by sme mohli dať. Tak. Počkaj, pozrieme sa, že či by sme nedali na maga toto. Či by to nepadlo na to lepší rozptyl. Tak. No už viac uberá, jak predtým. Dobre, skúsime to. No. Asi. Ja. Nepadne to, takže bolo si tomu taký kratší let's play, bude to mať okolo takých 8 minút, 8,5 minút. Ešte by som sa chcel porozprávať, že určite dávajte lajky, keď môžete. Viete, ja teraz budem chodiť na brigády a tak, aby som si zarobil tým skupinový mikrofón, taký, viete, taký len za 20 €, takže možno bude kvalitnejší zvuk, takže sa tešte a no, dúfam, že sa vám toto video páčilo, keď sa vám páčilo, určite dajte like, môžete dať aj odber, keď máte no a zatiaľ